Dobrý deň. Mal som sedenie s jedným našim klientom a bol taký skleslý. Pýtam sa ho, čo sa deje. A on mi povedal, mal som sedenie teraz s ekonómom, veľmi schopný, zdatný človek. On mi presne ukázal v tabulkách, v grafoch, v trendoch, ako nie je možné, aby sme s touto firmou ďalej prosperovali. A ja som z toho úplne hotový, pretože on je fakt veľmi zdatný a kompetentný človek. Môj názor na to, ak by ten ekonóm bol naozaj kompetentný, tak povie jednu vec. Takýto je stav, toto riešime, takto to vyzerá. Ak takéto kroky navrhujem urobiť na to, aby sme to celé rozhýbali. Kompetentný človek príde s riešením. Nekompetentný človek vám vysvetlí, ako to nepôjde. A ak je chytrý, dokáže byť veľmi dôveryhodný a je schopný zastaviť niekedy celú firmu. Dávajte pozor na ľudí, ktorí vám vysvetľujú, ako to nepôjde a majú v rukách tvrdé argumenty. Sú pre vašu firmu nebezpeční.